Duo Akord Pagáčovci je sympatická mladá dvojica na slovenskej hudobnej scéne. Tvoria ju Janka Pagáčová, ktorá okrem spevu hrá aj na klávesové nástroje, a jej brat Anton, ktorý spieva a hrá tiež na klávesové nástroje. V ich repertoári sú dominantné ľudové piesne. Duo Akord sa predstavilo už v niekoľkých programoch TV Šláger a nahralo pre ňu v roku 2016 komplet Dedinka na Považí. Obaja súrodenci majú svoje civilné zamestnania a hudba je pre nich príjemným relaxom. Sme ako tá rieka je názov piesne, s ktorou v májovom finále Zlatého šlágra bodovalo duo Akord Pagáčovci. No a ja verím, že zabodujú v premiérovom vystúpení i v našich pesničkách z kasína. Nech sa páči, duo Akord Pagáčovci.